Čauku kamoši, ja som Benny Mood a toto je ďalší vlog. Dneska hráme na Širave, na Sipke, jeden pekný festival s našimi kamošmi za Unlimited. Ja si to akorát pripravujem set, potom sa pôjdem dať dokopy, pôjdeme po nášho DJ-a Šaleja a pôjdeme straight to the festival, všetko vám ukážem a bude to fakt po piči. Takže sledujte, let's go! Takže update do piček, tam bordel, kurva, sme iný úhol. Pretože update, som zbalený, mám na sebe teraz cestovné veci, samozrejme, nech sa nepokrčím. Tu mám všetko zbalené už, tu mám taške veci a tu mám v druhej taške ďalšie veci. A za chvíľku ideme po mistra Šaleja, DJ-a, cez to naberáme ešte jedného kamoša a ideme smer Širava, Sipka. Mám si dobrať šebrné zuby, alebo nie? Mám si dať tak? Asi hej. Yeah. Toto leto bude top, naloží ich do auta kam... Sme už na ceste, sme na benzínke, tak kde v piči. Mám bielý Monster a cigu. Za hoďku sme na Širave. A ideme na to. Jo. Šky aj kamošov, ja, slnko keď je vysoko, chceme sa len... Ako toto je Adam, môj DJ. Čaute. To je volový môj kamoš. LMK Loftka Aqua, aby som dorovnal červené Marburky stovky. Garden, lebo máme radi aj aj Garden Park. Neriešime kto a čo, ja, toto leto bude top, môžeme do rána, spánok je pre slabochov, ja, toto leto bude top, toto leto bude top. Na očiach mám shades, bad bitch pri mne vyzerá jak Sage, yeah, drinking. Sme v Mihajlovciach, next up, Sipka. Dobre stojíme ináč, dobre stojíme, ne? Dobre, idem rovno. All day, keď je slnko hore, nešoferujem, ja, Čiže sme už tu tam vzadu je ten festival. Čauti. Tu ja dám a sa idem vyšikať tu do krikov. Sledujte. 229 MB. Topka. To je menšie jak jedna fotka tvojej mamy. chceme shade, spečení sme celý more, jak môj brain, ej, je hore bez, ležíme na pláži niekde pri vode. Čo si nemal nikdy? Lážový plážový L špeciál. Plážu. A je nám dobre, jak už dávno nie, dneska neriešme žiadne problém, tuba What the fuck, locked in, mysleli, že končím. Low key, iba začínam, pozri. Hore ako mrak, ja pálim dišina, ste tu? Let's go! Hore dole tie emócie robia mysle, keď premýšľam do čísla, to celé stráca zmysel. Robia mix, kokain, žiaden limit, stúpa dopamin. Nevidíme, kým neskončí. Teraz práve začíname vlog, toto je intro vlogu. Všetko je naopak, dneska je opačný deň. Flash ten subscribe. Mamky máme najradšej inak. Takže tak, díky, že ste pozerali. To sme ale tak, jak skončí vlog, počkaj.